Vážení občania, tu znova Julo Kovač z Leopoldovskej väznice. Ja som bol obžalovaný, že schvaľujem terorizmus, čiže som terorista. Celé toto obvinenie samozrejme postavené na vode, aby ma mohli tu zatknúť. Čiže stojí na tom celá obžaloba, aj moje vzatie do väzby, aj obvinenie a zajtra sa to bude vyšetrovať a podľa mňa celé je to na vode. To vie povedať každý právnik. Že vraj som mal vedomosti, že Cintula bol terorista. To teda nie je pravda. Ja som len počul v médiách, že o ňom hovorili, že sa jedná o nejaký terorizmus. No a na tomto postavili potom vlastne celé to vznesenie o obvinení. A to je teraz dôvod, prečo som už 4. mesiac v Leopoldove. Čiže žiadnu vedomosť o tom, že Cintula je terorista, v čase, keď som hovoril do videa, že ty sa mal lepšie trafiť, tak žiadnu takú vedomosť som vtedy nemal a ani ju nemám dodnes. Potrebovali ma skutočne jednoducho umlčať, izolovať, dať do väzenia, kam určite nepatrím. Osobne si ani nemyslím, že Cintula je terorista. Terorizmus je, keď je niekto členom nejakej skupiny, ktorá nenávidí inú skupinu. Či je to už Hamas, Hizbalah, ISIS, neonacizmus, Čečenci, alebo podľa mňa Breivik, poprípadne nejakí náboženskí radikáli, alebo ten študent, čo strieľal po LGBT na Zámockej. To znamená, že nemyslím si, že Cintula patrí do takejto skupiny. Ja nevyrábam ani zbranie, neorganizujem ani ľudí, aby vraždili alebo bili iných ľudí, neskladujem ani výbušniny, ani chemikálie. Nikdy som nikoho neudrel, nikomu som na verejnosti hnusne nenadával, nikdy som nebol obvinený ani za čias komunizmu, až teraz sa im to podarilo. Pravda ale je, že som spochybňoval atentát. Ale za to som zatiaľ nie je súdený. Pochybňovanie atentátu ešte nebolo, hádam, zakázané. A podľa mňa sme oprávnení pochybovať a máme právo, a preto žiadam súdruha Fica, aby zverejnil rozsah svojich zranení. A predstavil nám chirurgov a personál, ktorý sa o neho staral. A pána Pellegriniho žiadam, aby týchto chirurgov vyznamenal. Keď to nechce urobiť súdruh Robert Fico, a keď to nechce urobiť ani nemocnica Rooseveltova, ktorú sme o tom žiadali, tak je 8 mesiacov po atentáte, teda po pokuse o atentát a pokus o vraždu, tak máme nárok na rozličné pochybnosti. To znamená, že ak sa dokáže vierohodne, že Fico bol naozaj zranený, budem prvý, čo sa mu ospravedlní. Ale problém je, že Fico nechce dať dole tričko, nechce ukázať, mám na sebe 2 rany a preto si zaslúžim doživotnú rentu 7 miliónov. Chápem nenávisť Žilinku aj Fica a Smeru a chcú vyvolať, že progresívne Slovensko je nejaká radikálna skupina teroristická. Podľa mňa progresívci určite nie sú radikálna teroristická skupina. Ja som bol na ich zhromaždeniach, vždycky boli slušní. Ak sa považuje za radikálnu skupinu to, že sa svieti mobilmi a kníže sa z boka na bok, tak to radikalizmus nie je. Myslím, že progresívci sú slušní ľudia a ich vedia predkladať tie požiadavky veľmi, veľmi slušným spôsobom. Takže je to hlúposť. Aj keď Žilinka má na stole žiadosť podpísanú nejakým Oberhauserom a nejakými náboženskými cirkvami a zakladateľom tej vojenskej duchovnej služby tu, aby bolo progresívne Slovensko zrušené. Chápem to, lebo progresívne Slovensko teraz má momentálne vyššie preferencie ostatné a boja sa, Fico sa bojí, takže potrebujú nejakým spôsobom zniesť toto zo sveta a ľudia ako som ja. V podstate, tak ja som obvinený, že som terorista. Nie, nikdy som nebol terorista, nikdy nebudem terorista, nikdy som neschvaľoval na žiadny atentát. Ja si myslím, že atentát treba v prvom rade poriadne vyšetriť. Ak sú tam nejaké nezhody, treba ich objasniť. Prajem pekný deň. No ja by som chcel týmto ešte pozdraviť pána Tibora Révaja. Ďakujem ti, Tibor, že si mi zavolal dnes. No.
Tibor ma bráni ako lev, len taký chorý lev, no. Mhm. Dobre, takže prajem pekný deň. Pekný deň.